to svetlo, dbajte o to, aby vaše dieťa kráčalo vždy vo svetle Kristovom, ako dieťa svetla, aby trvalo vo viere až do konca, tak bude môcť ísť so všetkými svätými ústrediť Pánovi, keď príde v nebeskej sláve. Vy, čo ste boli pokrstení Kristovi, Kristos ste sa obliekli. Aleluja, aleluja. Teraz môžete zasiť sviecu, môžete zobrať dieťa spoločne do ruky. Budete obetovať svoje dieťa nebeskému Otcovi, trošku môžete podvihnúť do výšky. Bože, žehnaj naše dieťa. Pakujeme. Aby jeho život bol Tebe na slávu, jemu na spásu, nám na radosť a svetu na osob. Udelím požehnanie matke dieťaťa. Pán s vami, nech žehná matku tohto dieťaťa Pán Boh Všemohúci, ktorý vo svojom synovi, narodenom z Márie Panny, dáva kresťanským matkám radostnú nádej, že ich deti budú mať život večný. A keď teraz ďakuje za dar dieťaťa, nech jej dá milosť, aby aj so svojím dieťaťom neprestane vzdávala vďaky Ježišovi Kristovi, našom Pánovi. Požehnanie Otca, nech žehná Otca tohto dieťaťa Pán Boh Všemohúci, darca života pozemského a nebeského, a nech mu dá milosť, aby spolu so svojou manželkou bol svojmu dieťaťu prvým svedkom viery Ježišovi Kristovi, našom Pánovi. Požehnanie vás to prítomných a vašich drahých blízkych, požehná to prítomných veriacich a vaše rodiny Pán Boh Všemohúci, ktorý vás vodia z Ducha Svätého znovu zrodil pre život večný. Nech im dá milosť, aby boli vždy a všade živými členmi jeho ľudu, a nech im uštedí svoj pokoj Ježišovi Kristovi, našom Pánovi. Nech vás žehná Všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Idte v mene Božom. Tak už môžete oslavovať. Na koji? Tu presne. Kde uvidíte? Они мечтали еще прикрестила, роблю приемание. Нет, закрестение, нет, это вот. Нет, это быть. Jadi kan kami testain sendiri, aku tambah suka.